Mesto pod Zoborom patrí medzi najstaršie mestá na Slovensku a okrem bohatej histórie ukrýva aj množstvo unikátnych pamiatok a zaujímavostí. Okrem známych historických stavieb či archeologických nálezov sa v meste nachádzajú aj menej nápadné, no to vzácnejšie poklady. Jedným z nich sú aj historické zvony, ktoré už stáročia tvoria neoddeliteľnú súčasť nitrianskych kostolov, veží a sakrálnych stavieb. V katedrále na Nitrianskom hrade sa zvony objavili už v období stredoveku, keď bol hrad sídlom biskupstva a kapituly. Presnejšie údaje o najstarších zvonoch sa však nezachovali, pretože mesto aj hrad v minulosti viackrát postihli vojenské konflikty a plienenia. V 45. roku bola tá väža poškodená zápalnou strelou, ktorú vypálili vlastne ruské vojska niekde z priestoru Janikoviec. Takže tie zvony, ktoré tam boli, medzi nimi bol aj jeden vzácny podmanického zvon, tak tie vlastne sa roztopili. No a po vojne, vlastne po tejto udalosti bol zozbieraný ten kov, ktorý sa nám zachoval z tých zvonov a niekedy v 48. roku boli zvony opäť doplnené alebo čiastočne. Významné miesto medzi nitrianskymi zvonmi patrí piaristickému kostolu svätého Ladislava. Do jeho veží boli pôvodne umiestnené zvony zo zaniknutého farského kostola svätého Jakuba. Ani tieto zvony sa nevyhli dramatickému osudu. V roku 1916 ich počas prvej svetovej vojny zhabala armáda, vojaci ich zhodili z veže, pričom sa rozbili. Podľa dobových záznamov sledovali túto udalosť desiatky Nitranov, ktorí na poškodené zvony kládli kvety na znak protestu. Takou zaujímavosťou je, čo veľa ľudí aj nevie, že tie zvony sú umiestnené iba v jednej z veží, v južnej veži. V tej severnej veži tam vlastne nie je žiadny zvon umiestnený. Po vojne sa začala zbierka na nové zvony a v roku 1928 boli odliaté 3 nové. Najväčší zvon, ktorý sa volá tiež Svätý Ladislav, je teda najväčší v Nitre, váži 2700 kg. Na tom zvone sa nachádza aj nápis: Ak pán nestráži mesto, nadarmo bdejú jeho strážcovia, ktorý je z kníh žalmov. Je to tam po latinsky napísané. Zvony postihla jedna taká veľká katastrofa, bola to v roku 1916, rekvirácia zvonov v Nitre. Vlastne vtedy bol prijatý taký vojenský predpis, že vo farskom kostole mohli ostať zachované iba 2 zvony a keď nebol ten kostol farský, tak iba jeden zvon. Všetky ostatné zvony mali byť rekvírované. Tu ale za mňou v kostole svätého Ladislava, Pieristickom kostole, nezostal údajne ani jeden zvon. Úplne iný rekord drží zvon v kostole svätého Urbana na Zobore. Tento chrám je spojený najmä s vinárskou tradíciou regiónu, pretože svätý Urban je patronom vinohradníkov. Zvon z tohto kostola sa považuje za najstarší zvon v Nitre. Je to zvon zasvetený svätému Jánovi Nepomuckému a bol odliatý v roku 1743. Tento zvon som objavil spolu s mojím otcom profesorom Imrichom Točkom v roku 2012, keď sme v tomto kostole robili kampanologický výskum. Tento bol položený na zemi, v tom období už nebol funkčný a neskôr sme zistili, že v roku 1930, keď bol odliatý nový zvon, tak tento bol vymenený, pretože bol poškodený a nepoužíval sa. A našťastie nejak zázrakom prežil všetky obdobia, všetky režimy a po dôslednej rekonštrukcii v roku 2017 bol zrenovovaný. Zvon je po obvode široký 38 cm, hmotnosť má 32 kg. Je tu klasická 6-ramenná koruna. Sú tu 2 reliefy. Relief Svätej Trojice, na druhej strane je motív Svätý Ján Nepomucký, v ruke drží kríž a mučenickú ratolesť. Po celé stáročia hlas tohto zvonu oznamoval bohoslužby, ale aj dôležité udalosti v živote miestnych obyvateľov. Pre vinohradníkov mal navyše symbolický význam. Zvon sa spájal s modlitbami za dobrú úrodu vo vinohradoch na svahoch Zobora. Kostol svätého Urbana v Nitre na Zobore je zaujímavý aj tým, že je posledným nitrianskym kostolom, v ktorom sa stále zvoní ručne. Kristina Valachiová a Marcela Bogdáňová, Televízia Central. Touto informáciou sa s vami lúčim, ďakujem za pozornosť a prajem ešte príjemné sledovanie nášho ďalšieho programu. Dovidenia.